Čo majú spoločné zdravotná poisťovňa Dôvera a občianske združenie Tatry? Zatiaľ ich spája niekoľko desiatok líp vysadených pri cyklotrase v Smrčanoch. Za každú prihlášku do zdravotnej poisťovne Dôvera, ktorú sme s našimi novými poistencami nepodpísali na papieri, ale elektronicky, sme vysadili strom v rôznych miestach Liptova. Zelené prihlášky sme v Dôvere zariadli už v minulom roku. Pri takejto prihláške nie je potrebné tlačiť ani vypisovať žiadny papierový formulár. Zelená prihláška sa podpisuje digitálnym perom na akomkoľvek zariadení s dotykovou obrazovkou, ako je mobil, tablet, notebook, čiže je ekologickejšia. Za každú zelenú prihlášku sme poukázali 50 centov na zveľadenie životného prostredia v jednom z najkrajších kútov Slovenska na Liptove. Občianskému združeniu Tatry sme na jar odovzdali 3000 eur. Z ostatnej prepoisťovacej kampane z jesene tohto roku k ním pridávame ďalších 5000 eur. Ďakujeme všetkým našim novým poistencom, ako aj všetkým našim zamestnancom za každú digitálne podpísanú prihlášku. Liptovské stromoradia sú dlhodobá vízia občianskeho združenia Tatry, zameraná na výsadbu aleji, stromoradí, remízok v Liptovskej krajine. Za 600 eur vysadíme 100 metrov stromoradí a za 200 eur vyčistíme kilometer riek. Thank you.